Robert Fico si dnes porovnával svaly s vojakmi. So Žilinským 5. plukom robil kliky. Tipnite si, koľko ich 48-ročný premiér spravil za 30 minút. Musíme sa dohodnúť na tom, že ako ten klik má vyzerať. Každý robí kliky inak. Koľko vydrží kliko za pol hodinu a môj tréning sa mi oplatil. To znamená konkrétny výsledok? Som, nebudete tomu veriť, ale 1000 klikov za pol hodinu. 1001. Myslíš, že to bolo 30 minút? No neviem, ale naozaj to vyzeralo dobre a musíme uznať, že borec. Dobre.